Na dnešnej prednáške si teda povieme, čo je to dvojfaktorová autentifikácia, na čo slúži, ako si ju aktivujeme a prečo by sme ju mali používať. Koncom prednášky si ukážeme nejaké praktické veci, ak stihneme. Takže na začiatok dáme zo pár čísiel. WordPress je naozaj tak brutálne rozšírená platforma, že je to doslova raj pre rôznych hackerov a útočníkov. Ak máte proste k dispozícii nejaký systém, na ktorom beží doslova tretina celého internetu, tak sa vlastne nemusíte zameriavať už na nič iné. Stačí, keď budete hackovať ten jeden systém, ten WordPress, ktorý je na každom treťom webe. V dnešnej dobe, keď si pripojíte WordPress do internetu, tak strašne rýchlo vám tam začnú fičať rôzne útoky, rôzne boti. Niekedy to je v priebehu pár minút, niekedy pár hodín, niekedy je to v pár dní, ale proste tie útoky prídu. Treba byť na to pripravený, treba to čakať. Treba sa nejak obrniť proti tomu. Prakticky každý deň je na internete hacknutých desiatky tisíc webov a veľké percento z týchto útokov je urobených na základe nejakého buď uhadnutia slabého hesla alebo ukradnutia hesla do systému. Na WordPressi každú minútu smeruje 14 tisíc útokov, ktoré sa snažia uhadnúť heslo. To je obrovské číslo, ja tu mám ešte druhý graf, kde neviem, či to až tak dobre vidno, ale je to graf z októbra 2017, ktorý znázorňuje počet brute force útokov na systém WordPress v priebehu jedného mesiaca. Je tam prerušovaná čiara, ak ju vidíte. To je priemer za deň. Je to približne na hodnote 17 miliónov za deň. 17 miliónov útokov na systémy WordPress, ktoré sa snažia uhadnúť vaše heslo. Na druhom grafe mám rozloženie úspešných útokov, ktoré boli akým spôsobom vykonané. Tam zase môžeme vidieť, že zle zvolený hosting je nejakých 40%, zle zvolené heslo je 8%, pričom tu v týchto 8% ešte nie je zarátané. To je zarátané, že je to slabé heslo, teda také, ktoré niekto uhadol. Nie sú tam započítané prípady, kedy tieto heslo ukradnuté, čo je v dnešnej dobe veľmi častý spôsob, ako sa k tým heslám útočníci dostanú. Proste máte zavierený počítač, niekde sa prihlásite a bum, heslo už je niekde v Rusku. Takže z tohto vidno, že pokiaľ si zvolíte dobrý hosting a pokiaľ sa postaráte, aby ste mali zabezpečené prihlasovanie do vášho systému, tak odbúrate 50% útokov. My sa zameriame hlavne na tú druhú možnosť, ako si zabezpečiť to prihlásenie do nášho systému, do nášho WordPressu. Takže poďme na to, čo je to multifaktorová autentifikácia. To druhé slovko už znázorňuje, že jedná sa o nejaké overenie identity alebo totožnosti. Multifaktorová alebo viacfaktorová znamená, že tam je viacej úrovní toho overenia. Nemáme tam len jedno heslo, ktoré keď útočník pozná, tak sa tam dostane, ale máme tam hneď niekoľko úrovní, pričom aby tá multifaktorová autentifikácia mala zmysel, tie jednotlivé úrovne by mali byť minimálne z dvoch kategórií, z dvoch rôznych kategórií. Za prvé je to niečo, čo ten používateľ pozná, v tomto prípade to je to heslo. Niečo, čo používateľ vlastní, to by mohol byť mobilný telefón, na ktorý je odoslaná SMS správa s nejakým jednorazovým kódom. A za tretie je to nejaký dôkaz fyzickej prítomnosti toho používateľa, teda napríklad otlačok prstu, nejaký biometrický údaj. Tým sa dostávame k pojmu dvojfaktorová autentifikácia. To je forma multifaktorovej autentifikácie, v rámci ktorej poskytneme presne dva dôkazy našej identity. Účel dvojfaktorovej autentifikácie alebo viacfaktorovej autentifikácie
je zamedziť prístup do systému v prípade, že útočník pozná jeden z tých foriem prihlásenia alebo overenia. Napríklad, ak vám niekto uhádne alebo ukradne heslo, ktoré používate do WordPressu, tak mu to nič nepomôže, pretože sú tam ešte ďalšie úrovne, ktoré mu v tom prístupe zabránia. Mimochodom, dvojfaktorovú autentifikáciu používate každý z vás pravdepodobne denne, asi si to ani neuvedomujete. Taký najbežnejší príklad a najkrajší je, keď platíte niekde v obchode s vašou kartou, tak tam za prvé ukážete, že niečo vlastníte, to je tá karta, a za druhé ukážete, že niečo viete, to je PIN. To je najkrajší príklad dvojfaktorovej autentifikácie, ktorý tu už mimochodom na Slovensku používame aj asi aj pár desiatok rokov. Ani si to neuvedomujeme. Ak ste si nestihli zabezpečiť vám svoj WordPress a už vás medzi tým hackli, nič sa nedieje, obnovte si to zo zálohy, pretože nie je nič lepšie ako v správnom čase mať tú svoju rezervnú ponožku. Takže poďme na tú praktickejšiu časť. Ako zabezpečíme dvojfaktorovú autentifikáciu vo WordPresse? Existuje strašná kopa pluginov, ktoré implementujú rôzne formy dvojfaktorovej autentifikácie. Niektoré sú zdarma, niektoré sú platené. Ja som si našiel tri, ktoré sa mi páčili najviac, ktoré som si vyskúšal a o ktorých môžem teraz zaručiť, že sú funkčné, sú dobré, všetky sú zdarma a každý funguje na trochu inom princípe. Naprvé je tu Google Authenticator, ktorý používa službu od spoločnosti Google s rovnakým názvom. Funguje na takom princípe, že do svojho mobilu si nainštalujete nejakú aplikáciu a počas prihlásenia za prvé zadáte do WordPressu vaše heslo a za druhé vám tá aplikácia na mobile vygeneruje jednorazový kód, jednorazové heslo, ktoré tam ešte musíte vložiť. Toto je teda príklad overenia, kedy poskytnete niečo, čo viete a niečo, čo máte, teda ten mobil. Druhý pekný plugin sa volá WordPress Two-Step Verification. Konkrétne tento plugin poskytuje viac foriem dvojfaktorovej autentifikácie. Dajú sa tam ponastavovať, dajú sa pokombinovať, poaktivovať. Zvolil som ho preto, lebo má autentifikáciu na základe e-mailov. Teda nie je to úplne ten najbezpečnejší spôsob, ale je to taký ten najjednoduchší, najdostupnejší. Čiže k heslu ešte vám príde následne e-mail, v ktorom je uložený nejaký kód jednorázový a ten musíte prepísať. Podľa môjho názoru je to celkom dostačujúca forma. Pokiaľ teda nemáte vo WordPresse a v e-maile rovnaké heslo. To by ste len nemuseli. Posledný plugin je úplne perfektný, volá sa Two-Factor a podporuje štandard U2F. Štandard U2F bol vytvorený v spolupráci s spoločnosti Google a Yubico. Úplne od začiatku sa zamerali na 4 vlastnosti. Za prvé otvorenosť, teda štandard je úplne otvorený, nie je zaťažený žiadnymi patentmi, žiadnymi licenčnými poplatkami, môže ho používať úplne každý. Za druhé je to jednoduchosť, teda pokiaľ máme aj nejaký najbrutálnejší bezpečnostný systém, ale ak bude zložitý, tak ľudia ho používať proste nebudú. Tu je pekný príklad, napríklad voľba príliš komplikovaných hesiel. Ak takéto heslá si nastavíte sebe alebo nejakým svojim známym, rodine, zamestnancom, klientom, tak tí ľudia od prirodzenosti sme leniví a pohodlní a tí ľudia si proste nájdu spôsob, ako to obísť, napríklad, že si to heslo napíšu na monitor, na papierik a celé opatrenie je v háji. Takže dôležitá je jednoduchosť.
jednoducho z použitia. Ďalej tam je dostupnosť. Túto vlastnosť fakt obdivujem, že sa im podarilo dodržať. Tie najlacnejšie hardverové bezpečnostné kľúče, ktoré používajú štandard U2F, toto je mimochodom obrázok jedného z nich, konkrétne tento predáva spoločnosť Yubico, tie najlacnejšie stoja len 20 eur, čo je úplne smiešná suma oproti naozaj vysokej bezpečnosti, ktorú tieto hardverové kľúče ponúkajú. Štandard U2F funguje na princípe asymetrickej kryptografie. To znamená, máme tam dva kľúče, pričom čo sa zašifruje jedným, dá sa dešifrovať len tým druhým. Asymetrická kryptografia je momentálne tak vo všeobecnosti považovaná za to najbezpečnejšia forma, ktorú momentálne máme. Taktiež určite využívate denne, ani o tom možno neviete, napríklad v HTTPS certifikátoch, alebo keď sa prihlasujete na Slovensko.sk cez občiansky preukaz, tak tam sa taktiež používa asymetrická kryptografia. Štandard U2F je momentálne podporovaný v prehliadačoch, ktoré som tu vypísal. Sú to tie najväčšie, najbežnejšie. Treba mať nejakú konkrétnu verziu, aby to išlo, ale to je z vašej strany všetko, čo musíte urobiť. To je zároveň tá jednoduchosť. Nepotrebujete žiadne ovládače, nemusíte mať žiadny nejaký špecializovaný software. Proste nainštruujete si prehliadač, strčíte ten bezpečnostný kľúč do USBčka a funguje to. Ja vám dám aj jeden kolovať, aby ste teda si ho mohli pozrieť, ako to vyzerá. Môžem ho dať kolovať, pretože jedna z tých bezpečnostných opatrení, GPS tam nie je, ale je zabezpečený tak, že sa nedá skopírovať. To znamená, keby vám ho chcel niekto ukradnúť, alebo keby chcel niekto získať prístup vašim kľúčom, tak musí vám ho fakt že ukradnúť tak, že o tom viete. Nevie to spraviť tak, že sa to nedozviete, pretože nevie ho zobrať, skopírovať a vrátiť. Nedá sa to naozaj. Čiže ten kľúč funguje tak, že sa strčí do USBčka, vyťukáte heslo, následne na snímači, to vrátim, k tomuto snímaču priložíte prst. To je celé. Všetci zvyšok spraví ten kľúč a software v počítači. Wi-Fi znak tam nie je, tam taký kľúčik. Tam, na tomto mojom je znak, lebo tento, ktorý mám, je taký trošku lepší, on podporuje aj NFC. Čiže nemusí sa pripájať do USBčka, viete si ho priložiť len k mobilu a funguje to rovnako, keby ste to mali pripojené. Ešte jednu poznámku som zabudol k Firefoxu. Tam je podpora momentálne v beta verzii. A síce funguje, má to trošku nejaké muchy, ale funguje to dobre. Akurát si to treba aktivovať v About Configu. Ak vás to zaujímalo, že ktoré konkrétne položky tam treba aktivovať, tak môžete prísť na stanovu, ukážem vám to. Nie je to nič zložité, je to pár klikov a začne to fungovať. Áno, nech sa páči. S jedným kľúčom sa môžete prihlasovať na viacero webov, čiže do viacerých služieb. Mimochodom podporujú to služby ako Google, Facebook a podobne. Čiže môžete sa normálne do Facebooku s tým prihlasovať. Môžete si ho nastaviť na neobmedzený počet služieb. A navyše v jednej službe ich môžete mať nastavené aj viac kľúčov. Čo je výhoda napríklad, keď jeden stratíte alebo sa pokazí, tak sa úplne neodpíšete. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Momentálne už nemáme čas ukázať si, ako to funguje, ale ak prídete k nám na stánok, tak vám to rád ukážem. Ale mám tu ešte pre vás jedno prekvapenie. Mám tu jeden kľúčik, ktorý niekomu darujem. A kto by ho chcel? Dobre, je vás veľa. Takže
Ak mi niekto povie, koľko webov je denne hacknutých na internete, tak tento kľúčik vyhrá. Kto to vie? 30. Kto povedal? 30. 30 tisíc je správna odpoveď. Áno? Konkrétne tento stojí 20 eur plus poštovné. Ale mám tu ešte jeden. Tentokrát to nedáme také jednoduché. Nie, z matematiky vás skúšať nebudem. Povedzte mi, aké tri kategórie musí spĺňať správna multifaktorová autentifikácia. Aké boli tie tri veci, ktoré musí používateľ dodať? Alebo ktoré, aké boli tie kategórie? Prihlásili ste sa? No. Musí niečo vedieť. Áno. Heslo, niečo vlastniť mobil alebo kreditnú kartu. Áno. A áno. Vynikajúce. Ešte ich zopár máme, tak sa zastavte. Nejaké otázky? Nech sa páči. Ak sa tento kľúčik stratí, tak to treba, ja odporúčam si ešte predtým, ako si ho v nejakej službe nastavíte, zistiť, ako tá služba pristupuje práve k takejto situácii. Obyčajne tam majú nejaké master heslo, ktoré si máte niekde uložiť a s tým si viete tú autentifikáciu vypnúť. Ale taký najspoľahlivejší spôsob je mať, ako som spomínal, dva kľúčiky. Nastavíte si oba naraz a keď sa jeden pokazí alebo stratíte, tak máte druhý niekde v skrini, taký záložný a prihlásite sa s ním. Nech sa páči. Statistika asi v tom slajde od tých pomocných útokov. Áno. A tam bol taký dosť veľký pík, že či viete nejak predikovať, že keď im útočí, alebo že vtedy do aktualizácie v tom čase, alebo... No, dalo by sa, teda otázka je, že či sa dá predikovať nejaký objem útokov na WordPressy. Určite sa to dá do určitej formy predikovať. Napríklad, ako ste spomínali, vyjde nejaká nová aktualizácia, ktorá rieši nejaký bezpečnostný problém, tak samozrejme tí útočníci, oni non-stop skenujú celý internet, majú databázy webov, vedia, na ktorej domene je aký systém, v akej verzii, s akými pluginmi. Takže už keď v tom momente, keď vyjde nejaká aktualizácia, oni vidia, opravil sa tam tento bezpečnostný problém, a hneď ako na bežiacom páse začnú hackovať weby z tej svojej databázy, o ktorých vedia, že sú proste zraniteľné. Oni to už vedia v tom momente, keď tá aktualizácia vyjde. Takže to by mohol byť taký dobrý znak, že vyšla bezpečnostná aktualizácia a treba sa pripraviť na dosť masívne útoky.